zasa je tu Jack, Stef? a zasa Saram a Stefan sa tady hrá na pieskovisku. Dáme vám také videjko, ako sa malé deti hrávajú v piesku. Presne tak. Jako malé decko. Malé decko, čo sa zhnevá. A vidno mu riť. Fuj. Ja tam pieskam. Ja tam pieskam, mamumia. Malé decko. Skala. Bolí ťa kolienko. Urobil som si bok. Jack, Adam je úplne milý. Baby. No jo. Baby, run. Ja som Jack a tečú mi sople. Takže toto bolo všetko. To sa deti hrávajú v piesku. A ešte jedno. Ja dám najväčší skok na celom svete. Ten chlapec ťa prekoná. Najväčší skok na celom svete. Alebo ešte jedno. Stef, riadne skoč. Áno. Podrž mi mobilček. No jo, daj mobilík. Aj kľúče. Hele, som tvoja nosička. Toto je jeho mobil. Zasratý Samsung. Sony. Alebo ešte jedno. Aký nám máš proste časom? Perfektne, ale A toto je ukážka, ako Stef papá piesok. Ako malé deti papujú piesok. Daš aj na Facebook? Tak fajn. A teraz už vážne, tu máš kľúče, idem som tvoja nosička a mobil ti hodí na zem, fajn. A zase končí sa s vami Jack, Stef!